V dňoch 23. až 25. augusta 2012 sa v Prešove Haniske uskutočnil športový futbalový festival Prešov Cup 2012, respektíve jeho tretí ročník. Tento športový futbalový festival pozostáva z dvoch zložiek, turnajovej a festivalovej. Turnajovej samozrejme vo futbale. Boli to kategórie U8, U9, U10 a U12. A športovej zložky sa deti mali možnosť vyskákať, vyžmíkať vo vodnom futbale a vyskúšať si rôzne iné atrakcie, ktoré im organizátori pripravili. Táto myšlienka je o zmysluplnom využívaní športových aktivít, aby deti mali priestor, možnosť aktívne športovať pri rôznych druhoch športu. A to už či je futbal, aj keď je to fenomén, je najpopulárnejší. Ale samozrejme vidíme aj dnes, že tie deti sa hrávajú v športovej dedine, kde to možno s nejakým organizovaným druhom športu nemá veľa spoločného, ale takisto sa vedia samozrejme vyžiť. Takže toto je cieľom, aby tie deti tu naprišli, aby tí rodičia pochopili, že tým deťom dávajú strašne veľa, pokiaľ ich vedú k športu, pretože ten šport učí ľudí všetko. Od disciplíny až po, si myslím, rozvoj intelektu, to znamená hľadanie určitých kompromisov, súťaživosti a podobne. Aké mužstva sú tu tento rok? Pozvanie prijali FC Baník Horná Nitra, za čo chcem poďakovať. Taktiež sú to Zlaté Moravce, už naši starí známi priatelia z Junošport klubu Stará Ľubovňa. Taktiež samozrejme je to Tatran Prešov, Junior Košice, Sokol Ľubotice, Dupo Rožňava, Benekol, Partizan Bardejov som spomenul. Takže hojná účasť mužstiev. Tento festival samozrejme je aj o turnaji, ale ten turnaj je samozrejme s pestrením a doplnkom. Treba tieto turnaje propagovať a robiť, pretože dneska je veľmi dôležité to, aby naše deti mohli zmysluplne využívať voľný čas a v našom prípade naši futbalisti, aby naozaj sa mohli prezentovať, aby sa mohli konfrontovať, aby sa po ľudskej, športovej a spoločenskej stránke mohli rozvíjať a aby sa mohli seba realizovať. Takže naozaj postrehy z tohto turnaja sú len a len pozitívne a ďakujeme za pozvanie. Ja negatíva žiadne a súhlasím tu s pánom kolegom, že to je super organizované a ja pre tých chlapcov, ktorí začínajú s futbalom, to len prospeje. Futbal chlapci hrajú na vysokej úrovni, sú to všetko kvalitné mužstva, ktoré v každom zápase vydávajú zo sa všetko napriek horúčave. Tak sme tu už druhýkrát a máme len tie pozitívne. Sice včera nevyšlo počasie, lietali tu stány, ale my to berieme športovo a atmosféra, vedenie je tu dobré. Deti sa zabávajú. Myslím si, že niektorí chlapci, konkrétne ročník 2003 U9, by mohli hrať na väčšom ihrisku, lebo táto kategória hráva futbal na väčšie ihrisko a tým pádom tu sa už nevie pohybovať, lebo už hraje rok v podstate na väčšom ihrisku a sa vracia o niekoľko krokov naspäť. Dobre sa hrá, nie sú také zranenia, počasie ideálne, takže kus možno negatív to, že sa nejaké mužstva odhlásili, že mohlo by tých mužstiev viacej a bolo by to ešte také pestrejšie, no, že niektoré skupiny tam sa muselo dvakrát dať medzi sebou a mohlo sa viacej zápasov dohrať s inými súpermi. No, ale ako celkovo aj takto splní účel, lebo každý si zahra, sú to dobrí súperi, takže určite pre nás ako Ľubotice to splní účel, lebo my tu hráme so silnejšími mužstvami, takže to ako pre nás je to super. Tak celý turnaj sa zakladá na športovom duchu, ktorí chlapci dodržujú aj na ihrisku, čiže hrajú férovo, hrajú podľa pravidel. A mimo ihriska, pozerám, majú veľa zábav, majú tu iný futbal, majú vodný futbal, takže je to na úrovni. A čo hovoríte ešte na myšlienku spojiť atrakcie a futbalový turnaj? Tak toto je veľmi dobrý nápad, lebo naše deti sú neudržateľné, majú plno energie, jak sa môžete pozrieť, aj v tých vodných futbaloch a takto. Oni sú plno energie, oni potrebujú vybúšiť sa, vyblázniť, hej, získavať nových kamarátov, priateľov. Takže s takouto formou veľmi rád súhlasím. Tak veľa atrakcií pre chlapcov určite, zabava, len potom čím viac atrakcií, tak tým výkon slabší. Myslíte vážne? Jasné, však sú unavení, už tu sú akurát naši, keď to vidíte v pozadí a keby sme mali ešte dva zápasy, tak ešte horšie dva zápasy. Myslíte si, že to nie je dobré, alebo si to užívajú? Nemáme sezónu, je to taký výlet, no, je to spojené futbal s takým výletom. Takže v konečnom dôsledku spokojný? Určite áno, hlavne, že sú deti spokojné, no. Ja nemusím byť spokojný. Čo z toho ťa najviac zaujímalo? Tá loď, lebo sme sa tam mohli naháňať a hrali sme, že ideme do sveta.
A čo bolo pre teba najviac zaujímavé? Na čo si sa najviac tešil? Tá na zápasy. A vyhrali ste? Mm-mm. Ale teraz ideme posledný zápas. Ako sa vám páči? Dobre, super. Paráda. A čo sa vám najviac páčilo? Futbal. Aquapark. Ďakujeme veľmi pekne. Veríme, že všetci sa tu nás zabávali, že sa budú zabávať aj na budúci rok. A veríme teda, že navštívia aj štvrtý ročník. Super.